Takže bereme prvý diplom. Já poprosím samozřejmě celý tým alebo zástupce, aby přišel potom sem, dáme to tu trošku nabok, aby aj média mohli to všetko zaznamenať a budeme my všetci, ktorí ste tu, tlieskať týmto úžasným ľuďom. Takže ja poprosím, aby prišiel na pódium tým Sanitkári TT. Sanitkári TT, poďte sem na pódium. Veľmi pekne ďakujeme, že dámy a páni, to sú oni. Sanitkári TT! Tak tomu sa hovorí správni chlapi. Správne baby, ktorí tam mali dneska infúzie, ja som ich videl tie infúzie, tak dúfam, že zabrali infúzie, takže ďakujeme veľmi pekne, odovzdávam tento nádherný diplom Sanitkári TT a ďakujeme a dúfam, že sa zúčastníte aj budúci rok, takže dámy a páni, Sanitkári TT! A poprosím, veľký potlesk aj tých zadných radov, priatelia, títo ľudia dneska prišli navariť ľuďom, pre deti zo základnej materskej školy je pre vás ostatní, aby vám chutilo. Takže Sanitkári TT, ďakujeme. Máme tu ďalší tým, ktorého poprosím, aby prišiel sem na pódium a bude to tým Partička. Partička, poď sem na pódium. Ďakujeme veľmi pekne, takisto získala diplom za vynikajúce odprezentovanie kuchárskych schopností dnes na Špačinskom kotlíku. 7. ročník, priatelia, to bola ďalšia partia. Táto partička takisto možno spomenúť tak, ako aj boli Sanitkári TT. Je to nová skupina, noví ľudia, ktorí prišli sem dneska variť. Ďakujeme a dúfam, že takto sa vidíme aj o rok. Takže Partička, veľký potlesk pre týchto ľudí, ahoj, ahoj! A odovzdávam, kto, nech sa páči, odovzdávam diplom za vynikajúce odprezentovanie kuchárskych vlastností. Ďakujem veľmi pekne a dúfam, že sa vidíme aj o rok, takže Partička, priatelia, to sú oni! Ďakujeme! Takisto veľmi skvelí ľudia. Poprosíme ďalší tým, aby prišiel na pódium, je to pokorný súbor Dudva križovaný. Poďme sem na pódium. Čekera, čekera, oh yeah. Takže priatelia, je to tam? Pokorný súbor križovaný. Pokorná skupina, tak? Áno, aby som to... Pokorná skupina Dudva križovaný, priatelia. My ako zo Špačinčanky, my sme takisto pokoristi, to sú naši kamaráti. To sú naši kamaráti Dudvák z Križovian. Takže gratulujeme, ďakujeme veľmi pekne, že sa zúčastnili a takisto dúfam, že budúci rok táto skupina takisto príde variť. Takže nech sa páči, prenechávam za vynikajúce obedné kuchárske schopnosti. Ešte raz veľký potlesk, pokorná skupina Dudvák Križovian! Poprosíme sem ďalší tým. Hronsko-Fatranskí kamaráti, poďte sem na pódium! Priatelia, toto sú naozaj skvelí ľudia. Úžasne, neviem, čo si, keď si boli koštovať gulášikovi, tam hrajú banjo, husle, gitara, hrali tam country pesničky. Úžasní ľudia, užívajú si ho, my si užívali nielen to varenie, oni si to pekne aj spríjemnili výbornou hudbou a dúfam, že tá hudba bola príjemná aj pre vás ostatní, takže Hrofaka, Hronsko-Fatranskí kamaráti, ahoj! Nech sa páči, prenechávam diplom za vynikajúce kuchárske vlastnosti a takisto dúfam, že prijete aj v budúci rok. Oni by chodili každý rok, ale to veľakrát majú vystúpenia, totiž oni vystupujú aj profesionálne. My sme roková kapela, my hrajeme raz za rok. Roková kapela, že hrajú raz za rok. Že sú roková kapela. Ale nie, nie, sú vynikajúci hudobníci, priatelia. Hronsko-Fatranskí kamaráti, ahoj, ďakujeme! Máme tu ďalší tým, priatelia, poprosím sem, poprosíme tým Základná škola Špačince! Základná škola Špačince, priatelia, dneska na 7. ročníku Špačinského kotlíka.
Dneska sa navarilo tisíc, viac ako 1000 litrov gulášu a oni boli samozrejme toho zúčastnení a prispali k tomu. Základná škola Spačince, ešte raz veľký potlesk. Ďakujeme, prenecháme diplom. Ešte idú, poďte. Treba všetci, aby si prišli, aby ľudia videli, kto tu dneska naozaj navaril naozaj nádherné gulášiky. Ďakujeme veľmi pekne, priatelia. Dneska ešte sa toho nekončíme, pokračujeme do rána, dneska to bude žiť, bude ruka hore. Základná škola Špačince, ďakujeme! Thank you very much. A ideme ďalej, priatelia. Čahám z osudia a vyhlasujem. Poprosíme na pódium tým Štvorlístok. Štvorlístok, poď sem! Priatelia, aby sme to vysvetlili trošku aj. Špačince sú naozaj už veľká obec. Je to, neviem či, najväčšia obec v Trnavskom kraji, alebo v Trnavskom okrese, ešte sa mi dá. Aj s Cíferom. No a samozrejme máme tu nových a prisťahovaných ľudí. A títo ľudia práve teraz varili. Sme veľmi radi, že ľudia, ktorí sem prišli do Špačinec a nie sú Špačinčania, sa asimilovali, ako sa hovorí, áno? Splinuli z našimi pôvodnými obyvateľmi, áno? Takže veľmi, naozaj veľmi pekne ďakujeme za to, že naozaj sú súčasťou Špačinec. To sú oni, priatelia. Štvorlístok, ďakujeme! Hej! Je veľmi dôležité, samozrejme, vždy, keď nejakí noví obyvateľia prídu, že splynú s ostatnými a žijú s nami. Takže ďakujeme veľmi pekne, vynikajúce odprezentované vlastnosti a samozrejme výborné gulášové varenie, ktoré nám dneska predviedlo Štvorlístok, takže veľmi pekne ďakujeme. Dámy a páni, veľký potles! Štvorlístok! A ideme ďalší. Ďalší tým, ktorý poprosím, aby sem prišiel na pódium, to sú takisto noví priateľe, ešte tu nikdy nevarili. A verím, že prídu variť aj na budúce, lebo sú to betonári, metonári, poďte sem, betonári! Namiešali dneska ten najlepší betón, gulášový betón, ktorý vám dúfam, že všetkým chutil. Wow, tak toto sú najmladšie členky. Kristián Lorenc, priatelia betonári, to sú oni. Takže keby ste potrebovali nejaký ten betón, tak títo betonári, áno, povezú, zabetónujú, všetko spravia. Takže dámy a páni, betonári, veľký pokles! A samozrejme odovzdávam diplom za vynikajúce odprezentovanie kuchárskych schopností dneska na Špačinskom kotlíku. A verím, že sa vidíme aj na budúci rok, boli ste naozaj skvelí. To boli oni, priatelia, ešte raz betonári, ahoj! Ďakujeme! Takže zabezpečovanie betonáži, dovoz, čerpanie betónu, priatelia. Keď budete stavať a staváte, tak betonári vás tým pomôžu. Ideme ďalej. Poprosím polovnícke združenie Svormost! Takže spačínsky polovníci, ktorí zastrelili toho najkrajšieho jelena, ktorý po spačínskej kotári sa prechádzal a dali ho do gulášu. Lebo získavajú diplom za vynikajúce odprezentovanie kuchárskej schopnosti práve polovnícke združenie Svormost Špačince a prichádza Jozef, vedúci člen. Jozef, predávam ti tento krásny diplom a poprosím. Ešte nejakí polovníci, oni už išli do revíru, išli už, no, gulovnice nabité už išli. A sú tu chalani, chlapci, vynikajúci, takže ešte raz. Veľký potlesk, polovnícke združenie Svormost Špačince, ďakujem, že ste podporili túto nádhernú akciu. Takisto verím, že sa vidíme aj v budúci rok. Je to stála partia ľudí, ktorí chodia každý rok, takže je to tam, priatelia. Družstvo s názvom 3M plus M. 3M plus M, poďte sem! Polorechom ste boli, dám ste boli. Barili ste,
výborný gulášek a my se vám ideme teraz odvděčit diplomom zo Spačinského kotlíka, který se konal 17. júna 2023 a byl to 7. ročník organizátorov podujatia Folklórna skupina Spačinčanka, Spačince, priatelia, společně s obecným úradom Spačince, takže 3M plus M a poprosíme 3M a M, aby všetky M-ka, aby prišli na tanečný parket, si pojde za chvíľku. 3M plus M, priatelia! A teda, ja už viem, preč sa volajú 3M plus M, tých mená sa začínajú na M, je to tak? Miro, Marek a tak ďalej, ano. Takže dámy a páni, prenechám vám takto diplom, predávam vám a samozrejme gratulujeme za výborné odprezentovanie kuchárskych schopností. Ešte raz veľký poklen s Triendúzem! Hej! Poprosíme ďalší gulášový tým, ale prišiel sem a je to za naše Spačince. Nech sa páči sem na pódium. Takisto za naše Spačince získala diplom za vynikajúce odprezentovanie kuchárskej schopnosti dnes na 17. júna 2023, priatelia. Len rád poznamenám. Budúci rok sa stretneme opäť a bude to 8. júna. Takže nech sa páči, poďte sem. Za naše Spačince veľký potlesk, priatelia, takisto ďalší tým, ktorý chodí každý rok podporiť túto naozaj nádhernú a skvelú akciu Spačinský kotlík pre deti zo základnej a materskej školy Spačincia, takže výborne. No a prenechávam takisto diplom za vynikajúce odprezentovanie. Gratulujem veľmi pekne, priatelia, za naše Spačince veľký potlesk! Poprosíme tým, ktorý sem teraz príde a pre neho veľký potlesk. Základná organizácia jednoty dôchodcov Slovenska Spačince! Dôchodci spačinskí, činní, veľmi činní spačinskí dôchodci, neviem, či to poznáte niektorí, ale sú naozaj činní, výlety, gulášik, oni mi varia každý týždeň, spievajú si, naozaj skvelí ľudia, ktorí sa dali dokopy, je to veľká partia dôchodcov a je to naozaj krásne, že aj v tom dôchodcovskom veku nikto nekončí, práve naopak pokračuje ďalej. Takže ďakujem ešte raz, každý rok chodia, sú vynikajúci a ešte raz veľmi pekne ďakujem pani Palčekovej, predsedničke, odostávam. Nech sa páči, dámy a páni, jednota dôchodcov Slovenska v Spačince, ďakujeme! A poprosíme ďalší tým, Spačinskí pekní chlapci! Spačinskí pekní chlapci, zástupci, poďte sem! Spačinskí pekní chlapci je, samozrejme, aby ste aj vedeli, je to turistický klub, ktorý v Spačinciach, turisti to poznajú, ktorí sa tomu venujú, organizujú napríklad Spačinskú stovku, je tak, aj ostatné veci, ktoré sú známe po celom Slovensku. Takže gratulujeme Brčko, SPK ešte raz gratulujem, všetko dobré a veríme, že na budúci rok prídete medzi nás. Takže priatelia, SPK, veľký potlesk, ďakujeme! Poprosíme ďalší tým, ktorý príde sem na pódium, takisto je to nový tým, ktorý tu ešte nikdy nebol a je to aj sponzor, hlavný sponzor hlavnej ceny, ktorá dnes bude vyžrebovaná pre jedného, ktorý žreboval, ktorý hlasoval. A je to Auto Ješko SRO, priatelia, výborný gulášista, kalanisko, ktorý chodí variť guláš, chodí aj hodnoty, je to výborný kuchár a zapálený človek, ktorý samozrejme aj dnes prišiel sem podporiť deti z materskej základnej školy Spačincia. Takže Auto Ješko, nech sa páči, poďte sem, kalani. Ďakujem veľmi pekne za prvú cenu, ktorú ste venovali pre jedného koštovača. Takže dámy a páni, ja odovzdávam slovo hlavnému gulášmajstrovi. Takže Martin, nech sa páči, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli, dúfam, že prídete aj na budúce. A ešte raz poprosím, veľký potlesk Auto Ješko SRO! Ďakujeme! Poprosíme sem na pódium
Poprosíme sem na pódium ďalšieho. Boli prvýkrát, tak sa nazvali a verím, že neboli poslednýkrát. Poprosím sem na pódium tenkrát poprvé. Tenkrát poprvé zástupci tohto gulášového týmu. Tenkrát poprvé, nech sa páči, tu si takto pekne prestúpte, aby vás všetci videli, aby sme vám mohli poďakovať. Dámy a páni, to sú oni, veľký potlesk, tenkrát poprvé! A na budúci rok sa budete volať tenkrát poprvé, ale či necháme to už poprvé, uvidíme. Verím, že prídete, ja vás samozrejme oslovím, že podporíte túto nádhernú vec, takže priatelia, tenkrát poprvé ďakujeme! Ďakujeme pekne. Priatelia, máme tu posledné. Poprosíme zástupcov folklórna, dedinská folklórna skupina Špačinčanka. Nech sa páči, poďme sem. Blanka, poď. Blanka, hlavná gulášmajsterka. Najlepší guláš v strednej Európe minimálne. To je Blanka Bašnáková, takže priatelia, ďakujeme veľmi pekne. Babi, dobre ste to varili, dobre ste to miešali, kutilo to a práve preto vám odostávam takýto krásny diplom za vynikajúce odprezentovanie gulášových schopností, že ste podporili dnešnú akciu. Folklórna skupina Špačinčanka, ktorej som aj ja členovaný, všetci, ktorí toto dneska organizujeme, takže to sú naše kolegyne, ďakujeme veľmi pekne. No. A už sa to blíži. Už sa to blíži, máme tu 3 ceny, odborná porota, 3 ceny. 3 ceny, hlasovanie ľudu. Ideme na hlasovanie odbornej poroty, priatelia. Mali to ťažké, každý rok, veľa misiek, z každej treba odoštovať, zistiť, čo ako chutí. Poprosíme číslo 3 za najlepší guláš odbornej porote získava Domozemský grill. Wow! Tak to bola fanfára, nech sa patrí, priateľia. Vynikajúci, to bolo tretie miesto. Domozemský grill v hlasovaní odbornej poroty, priateľia. Z Dolnej Zeme prišli k nám, teda už ste tu, ale teda samozrejme ukázali nám, ako sa aj tam varia tie gulášiky, priatelia, tí Slováci, ako to v Dolnej Zeme varia. A varia to asi naozaj výborne. Tretie miesto ešte raz, gratulujem a prenechávam vám tento diplom. Nech sa páči, ďakujem veľmi pekne. No a ja verím, že sa vidíme na rok, teda. Pozdravujeme z Patrice, prvýkrát sme sa zúčastnili tu, sme domozemskí Slováci zo Srbska. Ďakujeme pekne. Takže Slováci z Domovej zeme zo Srbska, ďakujeme pekne. Gratulujeme a veríme, že sa vidíme aj budúci rok. Opäť, super, ďakujeme. Takže to bol domozemský grill. Máme tu druhé miesto. Hlasovanie odbornej poroty, priatelia. Druhé miesto a tieto krásne dary, respektíve ceny, získava Jofo Slovakia Rexonix. Poprosíme Jofo Slovakia. Jofo Slovakia. Nakoniec všetko dobre dopadlo. Viete, ako bol na začiatok. Hladnička im vybíjala poistky. Ďakujeme. Nemohli sme nájsť ten správny kábel, tú správnu zástrčku, aby im tá chladnička fungovala. Nakoniec sme to dokázali. A je tu druhé miesto. Druhé miesto. Jofo Slovakia Rexonix. Gratulujeme a prenechávame diplom, ktorý si treba zarámovať, rozložiť a dať si doma do obývačky na televízor. Dobre, gratulujeme a dúfam, že sa vidíme aj budúci rok. Ďakujeme. Tak priatelia, samozrejme ešte fotografie do New York Times, aby to bolo aj Deutsche Welle a ostatné. Áno, ideme ďalej.
Odborná porota sa rozhodla nasledovne, priatelia. Víťaz dnešného koštovania odbornej poroty. Takže odborná porota sa zhodla na víťazovi. Víťazom sa stávajú špačínsky hasiči! Špačínsky hasiči, priatelia. Horí, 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 takže, priatelia, dneska nehorelo, chvála Bohu. A keby ja horelo, tak títo chlapci to zvládnu úplne perfektne, to sú špačínsky hasiči. Veľký potles! Gratulujeme. Oni nie sú dobrí len samozrejme v varení gulášu aj v súťažiach. Kde takisto pre obec Špačince naozaj každý, každoročne práce ceny prvne dávajú, zabendujú, získavajú. Takže ďakujem pekne. Špačinskí hasiči, diplom, prvé miesto! Špačinskí hasiči! Tak priatelia, máme za sebou rozdávanie cien odbornej poroty a ideme teraz na vás, vy čo, ktorí ste dneska prišli sem a koštovali ste gulášiky. Hlas ľudu, hlas Boží. Tak ideme na to. Tretie miesto v hlasovaní všetkých ľudí, ktorí sa dnes zúčastnili koštovania a nebolo im málo, tak títo ľudia rozhodli, že tretie miesto a tretí najlepší guláš na špačínskom kotlíku 7. ročníka získava Materská škola Špačince! Poprosíme Materskú školu Špačince, prišla sem. My už tu vítame skupinu Exil, ktorá prišla z iného koncertu a zase idú sem a tu budú do rána fičať. A nás tu budú všetky zabávať, budú tu všetci tancovať. Takže toto všetko už malo chvíľočku, priateľia, skupina Exil. Ale predtým Materská škola Špačince a tretie miesto. A máte niečo natýčené, či netýčili sa nič? Voláte pokrik, alebo... Hej, takže dámy a páni, Materská škola Špačince, veľký potlesk! Hej, ďakujeme! Gratulujeme samozrejme a ktorý tam budú diplom dám vám pani riaditeľke Katarína, nech sa páči. Tretie miesto, najlepší guláš, čo sa týka hlasu ľudu. Takže gratulujeme aj torta, priateľia, Eko Bio Rau. Takže gratulujeme. Materská škola Špačince, ešte raz veľký potlesk. Hlasovanie návštevníkov, ktorí si zakúpili gulášový poukaz. Toto hlasovanie. Druhé miesto sa ľudia rozhodli a vhodili do hlasovacieho osudia. Druhý najväčší počet hlasov získala druhé miesto a je to tým Švárny ľudé! Gratulujeme a tlieskame. Chalani, takisto, ako aj ostatné týmy, ako napríklad Hrofaka, takisto sa venujú nejakým tým hudobným nástrojom. Tam sa hralo napríklad tuto na Heligonke, áno, na Heligonke. A keď som sa rozprával, že chalani, jak sa darí, a takže hovorí, že povedz, že teda dovaríš a ideš na dovolenku teraz za 3 hodiny. Ide lietadlom. Povedz tak, akože navaril som a berem ženu či frajerku. Ešte na zápase odbehli na zápas Modránky, Modránka hrála. Normálne akože navaril, niečo tam dal, išiel zahrať zápas.
teraz získal druhé miesto a za 5 hodiny odlieta z Bratislavy z letiska. On to všetko stíha ako do pohody, tak priatelia. A takto to má vyzerať, takto má vyzerať zapálený človek a zapálení ľudia, ktorí chcú naozaj krásne dneska tu na Špačinskom kotlíku na dobrú akciu spraviť. A vyhrali druhé miesto, Švárny umre! Gratulujeme, veľký podlesk. Ja mám pár slov pre vás, organizátorov. Ďakujeme za super akciu. Ďakujeme vám všetkým. A myslím, že toto je top akcia. Príďte znovu o rok. Budeme musieť vyrobiť ešte viacej. Ďakujeme. Švárny umre, dámy a páni. To sú oni, druhé miesto. A my ideme na prvé miesto. Tak asi už vieme, že to je prvé miesto, lebo je to ten, ktorý ešte nezískal žiadny diplom. Ale samozrejme zostávame až do poslednej chvíle v napätí. Dámy a páni, prvé miesto v hlasovaní ľudu. Vás, ktorí ste dnes prišli koštovať, je to gulášiky. Tým, poprosím sem, vyhráva ho prvé miesto Jav Holc, Slovakia. Javhol Slovakia, absolútny víťaz. Hlasovaní ľudu, vás, ktorí ste dnes prišli sem korčtovať gulášiky, dámy a páni. Krásne zástery si dali vyrobiť. Výborne. Takže odovzdávam toto pánovi zástupcovi Peťovi. Nech sa páči, diplom za prvé miesto. Takisto večné dary. Ďakujeme pekne, priatelia. To boli oni. Ešte raz. Jav Holc, Slovakia. Takže gratulujeme všetkým víťazom, dámy a páni. Ešte raz ďakujeme obecnému úradu obci Špačince, Junastavu, Jozef a Natália, DOS Čmehil, TT Výťahy, Jojo Trans, Auto Ješko, SRO, Ponovostelské družstvo, Krupa, Dolná Krupa, Heroes Laser Arena, Airnet, Kvetinárstvo, Podstrelená, Paleta Kaviareň Mináreň, Jojo Patrans, LP Transport, Ľuboš Pálšovič, Prevádzky oproti obecnému úradu, Zvrzlina Špačince, Kvetinárstvo Zube, Nechtový dizajn, Zuna Letovancová, Pedikúra Medipedy, Baby Boom Špačince, Jameson, Primapek, Nadarský Matúš, Reos H, Rodina Hutová, Rosetedy, Gaudy, pán Ivan Már, Torky Katarína Bordášová, Zákusky Stánka Štetinová, Beat Barbershop, pokrona skupina Špačinčanka, Vladimír Verošic, Svoja potraviny, Dobrý zvuk a Svetlo od Fashion Song. A máme tu stratené dieťatko, dievčatko. A už máme. Ideme na štatistiky, priatelia, a ideme vyžrebovať človeka, výhercu, hlavného poukazu, ktorý získa let lietadlom. Let lietadlom na jednu hodinu okolí Trnavy, kam si povie, môže zaletieť. Tak, priatelia, tento rok bol trošku menej tímov, tak trošku aj, samozrejme, tá vybraná suma nie je taká ako minulý rok, ale je to takisto veľmi krásna suma. Takže dámy a páni, pre deti z materskej a základnej školy Špačince, ak sa vybralo 6094 eur. Veľký potles pre všetky gulášové týmy, ktoré sa o to pričinili, a ďakujeme. Deti sa tešia, budú mať nové veci na základnej materskej škole u nás tu v Špačinciach. No, navarilo sa 1020 litrov a bolo to 376 kg mesa. Ideme žrebovať prvého výhercu, ktorý získa takú tašku Jamesa, tu tam rôzne veci od Jamesa.
a plus darčeková poukážka v hodnote 30 eur v obchode Baby Boom, tak si budeme môcť niečo kúpiť. Priatelia, vyhráva to Simona Trebatická. Simona Trebatická, ak si tu, tak prídi sa na pódium a prídi si prevziať túto cenu. Ďalšou cenou je autochladnička, či čo to je, neviem. Jaj, Matišák a darčeková poukážka 20 eur. Takisto v obchode, v detskom obchode Baby Boom, ktorý sa nachádza tuto vedľa parku, priatelia. Takže Simonka, gratulujeme ti. Simonka zahlasovala za tým číslo 3. Takže gratulujem, toto si nechávame. Poprosíme výhercu, ktorý získava 20 eurovú poukážku do Baby Boomu a Matišák Brenty získava Milan Lukačovič. Milan Lukačovič, príďte sem na pódium, získavaš tú nádhernú cenu. Ideme na ďalšiu cenu. Žrebujeme ďalšieho človeka, trošku sa prehrabeme. Ďalšiu cenu to je chladnička a takisto brandy získava Jana Stegmanová. Stegmanová. Jana Stegmanová, alebo čo, dáš to povedať. Takže Janka príde sem, získavaš tú nádhernú sumu a cenu. Chladnička a brandy. Ďalšia cena je kutilské náradie. Kutilské náradie získava ten, ktorý koštoval gulášik, je povedal, že 15 je najlepšia a je to Havačková Veronika. Havačková s dvojitým B, tuším sa mi zná. Havačková Veronika, získavaš túto cenu. Poprosíme ďalšieho, ktorého vyžrebujeme. Žrebujeme, trošku sa tam pohrabeme. Vytiahneme niečo, takže poprosíme Monika Petrašová. Monika Petrašová, príjdi sem a získavaš loptu podpísanú od Spartakovcov, futbalistov a získava strih a bradu v barbershope Beat. Takže naozaj zaujímavá cena. Takže Veronika Mariačková, príjdi sem, získavaš kutilskú sadu. Gratulujeme. Poprosíme ešte takisto Jana Stegmanová, alebo Stegmanová a poprosíme Milan Lukačovič. Ak tu je, tak príde sem. Tak nie, tak za chvíľku to rušíme, ideme ďalej žrebovať. A my to neboli do 12. Ďalšiu cenu získava strih od Beat Barbershopu a takéto krásne veci zabalené do celofánu. Mária Boudiš. Pani Monika, gratulujeme vám túto nádhernú loptu, zákrát si môžete zahrať fotbal. A takisto je tam strih v barbershope, aj brada. Ďalšia cena, priatelia, musí tu byť ten človek, samozrejme. Veronika Oihel, dala jej telefónne číslo. Tak už zavolajte. Veronika Oihel, aj s telefónnym číslom. Získala tento nádhernú vec, zabalenú vec celofáne. Dobre, ideme ďalej. Ďalšia cena. My už chceme tancovať, my chceme už tancovať. Poprosíme Monika Kirinovičová, tu poznám, to je pani fotografka. Zanechala takisto telefónne číslo. Monča, neviem, či si tu, ale teda... Ak si tu, tak získavaš toto nádherné prekvapenie. Dačeková poukážka, 30 domácich vajíčok a 2 kg medu získava Soňa Slezáková, to je moja manželka. Dobre. Ale ona tu asi nedelo uspala moju dceru, no takže... Ako sa hovorí, pravidlá sú pravidlá. 30 vajíčok, neviem, asi nie. Počkáme ešte, ja neviem, či to moja manželka vlastne, ale tak... Dobre, ideme ďalej. Lea Mrvová, získavaš túto nádhernú sadu na kotlík, kotel z kotlinu, aj s výfukom. Gratulujeme. Lea Mrvová, príjdi sem a získavaš túto sadu na varenie gulášikov. Dobre. Dobre, tak ideme na tých, ktorí sa neprišli a to je Milan Lukačovič, si tu. Ty si Lea? Poď sa mne sa páči na pódium. Máš tu manželku? Ja tu mám manželku.
Tak to neviem. Vidíte, to je človek, že nevie, kde mu hlava stojí a... No, toto vyhrávame, takže vyhrávame 30 domácich vajíčok na Gabka a k tomu 2 kg medu. Gratulujem. Ďakujem, pani manželka. Ďakujem. Dobre, no tak Lea získá náš túto nádhernú sadu. Dúfam, že ju zajtra budeš variť gulášik. Slubuje. Slubuje, takže gratulujeme. Niekto ti pomôže určite za chvíľku. Tak to máme za sebou, priateľe, a pred sebou máme posledné 4 ceny. Štefan Melúch. Štefan Melúch. Ja som ťa videl dneska, to tak dúfam, že si tu ešte stále a poď si prevziať darčekovú poukážku do Baby Boom za 20 eur a k tomu aj výborný koňačik. A Štefan býva krížom sezóna, tak dúfam, že ma aj zavolá cez záhradu, cez plot. Dobre, Štefan Melúch získala všetku náhradnú cenu. Neodchádzate, ešte stále sme nevyžrebovali hlavnú cenu. Gratulujeme, sused. Sused, gratulujeme takto. Tak voľa, kedy sa dohodneme, keď si nájdem čas. Gratulujeme, priatelia, a poprosíme ešte raz Jana Stegmanová. Tu asi není, že? Takže ideme preč a ideme na ďalšieho. Ďalší, priatelia, Sláva Hitková. Sláva Hitková, keď si tu, tak prídi sem, máš tu platničku. Dámu Jana Polakovičová. Jana Polakovičová, ak si tu? Áno. Ak ste Slávka Hitková, tak získávate túto cenu. Gratulujeme, nech sa páči. Veľký potlesk. Ide leto, bude teplo, chladnička sa zíde. Jana Polakovičová, prídi sem si, prídi to nádherné ceny zabalené. Janka, to si ty? Perfektné. Vyzerá to, že už za chvíľu budeme tancovať. Takže gratulujeme, Janka, všetko dobré. Na rok prídi takisto. Budú až všetky koštovať. No a tento predposledný, Monika Kriňovičová. Monča, sorry. Ale pravidlá sú pravidlá. Adriana Miklovičová. Adriana Miklovičová, ak si tu prídi si veržia títo nádherné ceny, ktoré sú tuto pre teba pripravené. A my ideme na prvú cenu. Tamárka, gratulujeme. A máme tu poslednú cenu. Posledná cena je čo? Je prvá cena. Posledná, ale aj prvá. A je to cena, je to výhľadkový let hodinový lietadlom Potrané okolí, ktorú venovala firma Autoješko SRO. A túto cenu získala... Získala. To by si nechcel zalietať lietadlom, že? Ja. Zuzanka Brtáňová. Zuzanka Brtáňová, si tu! Získavaš výhliadkový let hodinový, ktorý venovala Autoješko SRO. Gratulujeme, Zuzanka Brtáňová, číslo 22 povedal, že je najlepší guláš, tak gratulujeme, ale toto vám nedám, dám vám toto. Nech sa páči. Gratulujeme, veľký potlesk pre prvú cenu. Tak, priatelia, máme to za sebou. No a pred sebou už máme len tú bavenicu, aby sme sa dneska tu zabavili, lebo skupinka Exil už je pripravená a ukáže nám všetky ich najväčšie hity, ktoré dneska tu odpalia, a my všetci sa na tanečnom parkete dneska zabavíme. Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne, že ste dnes prišli podporiť deti zo základnej materskej školy v Pačinciach a vidíme sa opäť u budúci rok, bude to 8. júna 2024, keď dožijeme, takže kedy to tu opäť opálime, ale teda môžem povedať, že hľadíme oči a čo som tu dneska videl, tak to bolo niečo fakt neskutočné. Poviem ti za to. Oh, Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao.
Ciao!